Svokra 83-ročná ešte aj ňu takto. Obchodní zástupcovia firmy ešte v júni navštevovali obyvateľov obce Brodské. Povedali, že chcú vidieť faktúry od pôvodného dodávateľa a tvrdili, že im vedia vybaviť lacnejší plyn aj elektrínu. Keby došli slušne a povedali, že či nechceme lacnejší plyn a elektrínu, ale takto podvodom je to nepekné a neférové. Rodine Michalovských dokonca obchodní zástupcovia vraj sfalšovali podpisy na zmluvách. A ešte vám poviem, že Michalovskí sa volajú Michalovský s mäkkým I a sú podpísaní Michalovský s tvrdým I. Napísali im vraj výpovede zmluv pôvodného dodávateľa a spísali nové s ich firmou. Dnes sa vybrali do firmy, ktorá ich údajne oklamala. Týka tých obchodných zástupcov, oni nie sú naši zamestnanci, sú to obchodní partneri. My sme pozerali zmluvy, zvlášť vás, a to sú ľudia, s ktorými sme ukončili spoluprácu. Momentálne sú už obaja muži na tzv. Čiernej listine. Nás mrzí takéto správanie a keď toto zistíme, tak okamžite ukončíme zmluvu. Oklamaní obyvateľia Brodského teraz podpisujú výpovede zmluv. Ak sa ocitnete v podobnej situácii, okamžite sa sťažujte, inak sa vedenie firmy nemá ako dozvedieť, že vás oklamali.